Čiže ešte raz, toto je prvá miestnosť. To je osadená piecka. Ktokoľvek tu prišiel, teda boli tu dve návštevy. Nosil si svoje pelotky, ak bolo treba si prikúril. Nekúrime tým elektrickom, to ide strašne veľa, to ide okolo 9 eur na noc. Čiže prikúril si piecke, tá je nová, je vyvložkovaný komín úplne nový, čiže paradoxne v tejto rozpadlinke ten komín je tip-top. A spálil si svoje brikety, potom si pozametal po sebe, hej, tam je niekde vedro a vyhodil si to. To je výhľad, kriváňik, vymali niekde tam. Krásny výhľad z okna. Ja tu mám jeden hák a druhý hák. Takto si prevesím hamak. Kuchyňa, sporák ide. Tu je jedna pec. Toto sa mňa kúriť netreba. Tu je boiler. Ukážem si, ako sa púšťajú poistky, čiže elektrika je vypnutá. Ťahom von je zapnutá. A ťahom dnu je vypnutá. Ťah von, OK. Tu máme boiler. Ten zle sa spustila voda v zime a pokazil sa, zamrzol. Kúpeľňa je tu. Tu z nejakého dôvodu ide žiarovka a mala by ísť sprchový kľud. Umývadlo. Toto bráško urobil, takže to je relatívne dobre. To je zadná izba. Sú nejaké veci. OK, tu sa dá relatívne dobre spať. Treba tu pozametať. Dobre, to je celý domček. Čiže máme elektriku zapnutú. Na noc, samozrejme, tie dvere musíme repasovať alebo dať nové. Čiže je to naozaj bojovka. Na tieto petlice. Čiže tieto na noc, keď je človek spať. Stačí len zavrieť. A tá finta, ako si zavrieť tieto dvere, je... Človek zavrie, tu je niekde lopata, kde je tá lopata do čerta. Zavrie si jedné pelotky. Čiže ešte raz ukážme si, jak sa zatvorí na noc a dostať ako taký, keďže sú tu zámky vysiace zvonku, nedá sa zamknúť znútra, čiže tieto dvere stačí zavrieť, takže tak nikto nepríde. A ako taký momentálny pocit bezpečia je urobiť toto. A ako som to robil. Pelotky o dve. A toto je systém zamykania, basecamp východná. Čiže ktokoľvek by tu mal silný silovojsť, narobí taký rachot s tou lopatou, že tu zobudí aj slona. A plní to teda ako taký európsky štandard, toto zamykanie. Samozrejme voda je vypnutá. Si ukázať, ako sa púšťa. Čiže sme spredu domu, otvorili sme vodu, vstup do pivnice. Dali si v ktorom jednom čase. Tu prídete, ak je tma, tak nebudete ani puk. Ak je ešte vidno, tak nebudete potrebovať. Teraz je voda vypnutá. Jeden a dva sú otočené. Dáme ich vodorovne. Raz. Dva. A pustíme, zatočíme proti smere hodinových. Okay. Teraz by mala byť voda pustená. Stav máme 0004. Teraz je pustená, poďme to odkontrolovať. Dobre.
preštič. Ideme otiec, samozrejme špinavá zvrča. Čiže basecampík, toto žlté je moje. Toto drevené moje nie je. Toto drevené moje nie je. Tu sa zdá, že šlo k nejakej náprave týchto opilcov. Tu nevysedáva, sedia. Dobre, majú tam smetný kôž, špačky. Toto stále ešte nie je moje. Toto bol ten spoločný dvor. A odtiaľ to, táto sypka je moja. Aj tá záhradočka k tej malej slečne. OK, čiže tento záruk. Z toho záhradu vedú. A žltý dom vpredu. Tatry ma vždycky dostanú. Sú západné rohače. V pozadí. Kostoly evanjelické, katolické. Dobre, to sa ideme uložiť maličky k spánku. Zafúkneme si vankúš. Dobre. Ešte trošku počítame. Takýto západ slnka. To máme z okna. V tejto sieti budeme podrinkávať v basecampe vo východnej pre všetkých, ktorí sa idú na saunu. OK.